Ahojte, moje meno je Michal a vy sledujete 9., teda predposledné video zo série 10 videí o všetkých tipsfor-ligových tímoch. Ostávajú nám už iba 2 celky zo stredného Slovenska a keďže obhajcu titulu si nechávame na záver a Detve sme sa už venovali, dnes prichádza rád na HKM Zvolen. Zvolen mal v minulé sezóne semifinálové ambície a neboli naozaj ďaleko od toho, aby sa im to podarilo. Mužstvo však prehralo v 7. zápase na ľade Žiliny a vedenie tímu tak vyhodnotilo sezónu ako neúspešnú. No a logickým vyústením toho neúspechu z minulé sezóny sú viaceré pohyby v hráčskom kádri, ale takisto aj zmeny vo vedení tímu. Pred samotnou realizáciou hráčskych príchodov bolo dôležité vystúžiť takisto manažerské stoličky. Vedenie Zvolena sa rozhodlo ponúknuť funkcie legendám ich tímu, konkrétne Lacovi Čiernemu a Vlastovi Plavuchovi, pričom najmä druhý menovaný získaval počas minulých sezón cenné skúsenosti u konkurenta z HC05 Banská Bystrica. Veľmi sa nám páči aj informovanie verejnosti zo strany vedenia HKM Zvolen prostredníctvom ich webovej stránky, pričom si dovolíme tvrdiť, že inšpiráciu od nich by mohli čerpať viaceré naše týmy. Počas leta tak na verejnosť vyplávali rôzne zaujímavé informácie o prehnaných platových požiadavkách niektorých bývalých hráčov HKM Zvolen. Klub výrazne pracuje aj na marketingovom a PR poli, pravidelne totižto usporadúvajú akcie, ktorých sa zúčastňujú aj hráči HKM Zvolen. Už tu začala letná príprava už v máji, pričom počas mesiaca jún oznamovalo vedenie príchod najrôznejších legionárov, ktorí by rozhodne mali pozdvihnúť kvality HKM Zvolen. Zvolen sa podobne ako ďalšie naše týmy vybral cestou angažovania legionárov. Brankovisko posilňuje Matt Klimi, ktorý svojou mohutnou postavou zaujal už počas prípravných zápasov a to nebolo to jediné, na čo sa dalo pri ňom pozerať. Takisto sa prezentoval kvalitnou rozohrávkou a pokojom v brankovisku pri zákrokoch. Do obrany prišiel Kanaďan Nigros, ktorého sme spomenuli aj v našom článku TOP 5 podpisov leta. Odkaz na tento článok nájdeš už tradične v popise tohoto videa. Útok posilnili viacerí legionári, konkrétne ide o Rusa Aslana Rajsova, Kanaďana Spencera Esučaka a útočníka s americkým pôvodom Tima Kaufmana. Všetci traja menovaní prinášajú zo sebou obrovskú kvalitu. Najmä tretí menovaný Tim Kaufman by mohol byť tým rozdielovým hráčom, podobne ako napríklad v Košiciach Ladislav Naď alebo David Paken, prípadne banskobystrický útočník Tomáš Surový. Okrem nich však mužstvo posilnili aj rôzni slovenskí hráči, napríklad beci Ťavoda a Bokroš, prípadne útočníci Michal Chovan, Milan Kitnár, Tomáš Terek a odchovanec Radovan Cúd. Najmä Michal Chovan je mimoriadne kvalitným hráčom s parádnou technikou, pri ňom však bude dôležité, aby mu počas celej sezóny vydržalo jeho zdravie, konkrétne máme na mysli jeho koleno. K mužstvu sa pred 2 týždňami pridal ďalší kanadský útočník Darien Durzinski. Kabína si za svojho kapitána zvolila Lukáša Jurika, no zatiaľ pozorujeme fakt, že mnohí fanúšikovia HKM ho kritizujú podľa ich slov za nevýrazný herný prejav a zbytočné časté vylúčenia. Práve tie vylúčenia by možno mohli súvisieť s faktom, že Jurík už nepatrí medzi pohybovo najnadanejších hráčov, avšak stále oplýva veľkým množstvom skúseností a je mimoriadne cenným členom kabíny. Výsledky v príprave boli kolísavé, výhry striedali prehry, fanúšikov HKM zrejme potešilo víťazstvo na domácom memoriáli Pavla Zábojníka. Aj napriek niektorým prehrám Zvolena budeme opakovať to, čo sme už spomínali v minulých videách. Prípravné zápasy mali slúžiť trénerovi Mikulovi najmä na to, aby našiel optimálne zloženie útokov a takisto aj obranných dvojíc. Na margo tejto prípravy Zvolenčanov by sme radi doplnili fakt, že podobne ako v Nitre sa vedenie Zvolena rozhodlo pre cestu náročnejších súperov zo zahraničia, z čoho môžu čerpať počas sezóny. V rozhovore s mladým nádejným obrancom Michalom Ivanom, ktorý takisto nájdete na našom webe, bolo spomenuté, že za prehrami v príprave stála najmä nedisciplinovanosť, časté vylúčenia a niekedy menšia efektivita v zakončení. Čo sa týka šanci HKM v novej sezóne, momentálne ich vidíme ako jedného zo semifinalistov Kaufland Playoff. Dôležité však bude, aby si udržali konzistentnosť počas celej sezóny a aby sa vyvarovali hlúpych vylúčení. V dnešnej dobe totižto presilovky respektíve oslabenia rozhodujú zápasy a v kádri Zvolena vidíme viacero tvrdých bekov, ktorých zákroky sú často na hrane.
Medzi hlavné ciele vedenia Zvolena patrí takisto aj prinavrátiť náročných fanúšikov na tribúny, takže aj touto cestou vyzývame všetkých skalných fanúšikov, aby si našli tú cestu na domáce zápasy Zvolena a podporili hráčov ich snahe. Mužstvo je totižto naozaj kvalitne poskladané, vedenie urobilo všetko, čo bolo v ich silách a tak by bola škoda zanevrieť na svoje mužstvo. V tejto chvíli je to z našej strany všetko, už zajtra sa môžete tešiť na video o obhajcovi titulu mužstve HC05 Banská Bystrica. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudni dať like, ak sa vám páčia viaceré videá, určite dajte subscribe na náš kanál a takisto sledujte aj našu facebookovú stránku, prípadne náš Instagram.